Vitajte pri našom dnešnom ponore do technológií. Ideme sa pozrieť na niečo, čo je, myslím, dosť kľúčové pre mnohých vývojárov a e-shopy. Platobná brána Comgate a jej technická dokumentácia. Máme tu kopec materiálov. Dokumentáciu k API, rôzne príručky, Apple Pay, Google Pay, stavy platieb, bezpečnosť. Je toho celkom dosť. A našou úlohou dnes bude, prefiltrovať to. Zamerať sa na to, čo naozaj potrebuje vedieť programátor alebo web developer, ktorý tú bránu integruje. Čo je technicky zaujímavé. Kde sú tie dôležité detaily. Super, tak poďme na to. Začníme asi tým, samotným API. Dokumentácia hovorí o dvoch hlavných verziách metód pre platby. Verzia 1.0 a 2.0. Aký je tam rozdiel? Ten kľúčový rozdiel pre developera je v tom, ako sa API volá a ako prebieha autentifikácia. Tá staršia, verzia 1.0, tá funguje na post requestoch, dáta sa posielajú v tele požiadavky vo formáte Application XVV Form Encoded. To je vlastne ako keby ste posielali klasický webový formulár. Rozumiem. A autentifikácia, tam sa posiela ID obchodníka, teda merchant, a heslo, secret, priamo ako parametre. Plus overujú sa IP adresa servera, odkiaľ požiadavka prišla. A tá novšia, 2? Verzia 2.0, tá je už modernejšia, je to REST API, tam sa komunikuje cez JSON, aj keď XML je tuším tiež podporované, a autentifikácia je štandardná HTTP Basic. Čiže vezmete Merchant ID a Secret, spojíte ich, zakódujete cez Base64, to je taký bežný štandard na kódovanie, a pošlete to v HTTP hlavičke Authorization. Je to čistejšie riešenie. Jasné. A samozrejme, obe verzie, to treba zdôrazniť, vyžadujú HTTPS. Bezpečnosť je prvorada. A ešte detail. Formát Multipart Form Data, ten nie je podporovaný ani v jednej verzii. To len pre úplnosť. Dobre, takže verzia 2.0 je ten modernejší štandard. Fajn. Poďme na tie najdôležitejšie metódy. Čo je ten absolútny základ? Predpokladám, že vytvorenie platby. Metóda Create? Áno, presne. Metóda Create tá je v oboch verziách a je to naozaj základ. Bez nej sa nepohnete. Tam definujete, aká platba sa má vytvoriť. A čo všetko tam treba poslať? Aké sú tie povinné veci? Sú tam tie základné identifikátory. Merchant, to je ID vášho e-shopu, potom price, cena. Pozor, tá sa zadáva vždy v najmenších jednotkách meny, čiže haliery alebo centy. Aha, takže nie eurá, ale centy. Presne. A pozor, pri maďarských forintoch tie idú bez desatinných miest. Potom KUR, kód meny podľa ISO normy, eur, CZK, PLN a tak ďalej. Label, to je krátky popis pre zákazníka, čo platí. Ďalej RefID, to je vaša interná referencia objednávky, musí byť unikátna. Metód, tam zadávate kód platobnej metódy, napríklad konkrétnu banku, alebo môžete dať all. A zákazník si vyberie až na bráne. A ešte kontakt na zákazníka, buď e-mail alebo phone, aspoň jedno z toho. A full name. To znie logicky. A okrem týchto povinných, viem, že je tam veľa voliteľných parametrov. Ktoré sú také najzaujímavejšie pre developera? Tých voliteľných je fakt dosť a práve tými sa ovládajú tie pokročilejšie funkcie. Napríklad parameter test rovná sa true. Ten je super počas vývoja, lebo umožňuje robiť testovacie platby, za ktoré sa reálne neplatia peniaze. To je praktické. Určite. Potom sú tu parametre, ktoré menia samotný typ platby. Napríklad proof true. Tým nevytvoríte normálnu platbu, ale len predautorizáciu na karte. Suma sa len zablokuje. Nestrhne sa hneď. To sa hodí, ak treba overiť dostupnosť tovaru napríklad. Presne. Alebo init recurring true. Tým označíte platbu ako iniciačnú pre opakované platby. Zákazník si uloží kartu a vy potom môžete strhávať ďalšie platby automaticky. Na to ale treba mať povolenie od Comgate. A tá verification equals true? To je podobné, slúži na overenie karty pre budúce použitie, napríklad pri tokenizácii, ale nevytvára sa reálna platba ani predautorizácia. Dobre. Čo ešte? Potom sú tam veci ako lenk na nastavenie jazyka brány. Alebo expiration time, tým môžete nastaviť, ako dlho má byť platba platná. Povedzme 30M pre 30 minút, 2D pre 2 dni, minimum je pol hodina, maximum týždeň. A tie presmerovania? Áno, to je dôležité. Parametry URL paid, URL cancelled, URL pending. To sú adresy vo vašom e-shope, kam sa má zákazník vrátiť po úspešnej platbe, po zrušení, alebo ak platba ostane čakať.
V dokumentácii som si všimla také dosť výrazné varovanie, že tá adresa pre presmerovanie, ktorú API vráti, že s ňou netreba manipulovať a pre uloženie treba vždy použiť TransID. Prečo je to také dôležité? Lebo tá URL adresa, na ktorú presmerujete zákazníka, môže obsahovať rôzne dočasné parametre a jej štruktúra sa môže kedykoľvek zmeniť. Comgate si vyhradzuje právo ju meniť. Ak by sa váš systém spoliehal na nejaký konkrétny formát tej URL, mohlo by to prestať fungovať po nejakej aktualizácii na strane Comgate. Aha, jasné. Jediný spoľahlivý a nemenlivý identifikátor tej konkrétnej platby v systéme Comgate je TransID. Ten dostanete v odpovedi na create volanie, ak všetko prebehlo v poriadku, vtedy je návratový kód rovný 0 a tento TransID potom používate na všetky ďalšie operácie s tou platbou. Čiže na overenie stavu, storno, refundáciu. Presne tak. A ešte jedna vec k create. Všetky textové hodnoty, čo posielate, musia byť v UTF-8 kódovaní. To je dnes štandard, ale treba na to myslieť. Dobre, máme teda platbu vytvorenú, máme jej TransID. Čo ak ju potrebujem zrušiť skôr, než ju zákazník zaplatí? Poveďme, že si to rozmyslel. Na to je metóda cancel. Tá funguje práve na platby, ktoré sú v stave pending, teda čakajú na zaplatenie. Pošlete TransID, overíte sa heslom alebo basic out a Comgate tú platbu zruší. A ak už je zaplatená? Ako už je platba v stave paid, tak cancel nepôjde. Vtedy musíte použiť refund na vrátenie peňazí. A ešte k tomu cancelu, v API verzii 2.0 sa na to používa HTTP metóda delete, čo pekne sedí s REST filozofiou. Rozumiem. Spomínali sme tie opakované platby. Ako sa spúšťa tá druhá, tretia, ďalšia platba v poradí? Na to je metóda recurring. Tam je kľúčový parameter init recurring ID. To je vlastne TransID tej úplne prvej iniciačnej platby, ktorou si zákazník tú kartu uložil alebo overil. Aha. Spolu s týmto init recurring ID pošlete už len novú sumu, menu, referenciu a podobne. A celé to prebehne na pozadí. Zákazník už nikam nie je presmerovaný, API vám hneď vráti výsledok, či sa platbu podarilo strhnúť. To je šikovné pre predplatné a podobne? Presne tak. A ten opačný prípad? Keď už peniaze mám a potrebujem ich vrátiť. Celú sumu alebo len časť? Tak na to je metóda refund. Tá sa používa pre platby, ktoré sú už v stave paid. Pošlete TransID pôvodnej platby, sumu, ktorú chcete vrátiť, amount, tá môže byť rovnaká ako pôvodná alebo aj nižšia pre čiastočný refund a samozrejme autentifikácia. Existuje aj špeciálna verzia Refund POS. Tá je určená pre refundácie platieb z fyzických terminálov, tam sa používajú trochu iné identifikátory ako variabilný symbol a dátum. A čo tá predautorizácia, keď sme sumu najprv len zablokovali metódou create, preaut rovná sa true? Ako sa to potom dokončí? No keď je platba v stave authorized, teda predautorizovaná, máte dve možnosti. Buď ju chcete dokončiť a peniaze reálne strhnúť, na to slúži metóda capture preout, môžete strhnúť celú sumu alebo aj menej. A tá druhá možnosť? Alebo sa rozhodnete, že transakciu nakoniec neurobíte, napríklad tovar nie je dostupný. Vtedy použijete metódu cancel preout, ktorá tú blokovanú sumu na karte zákazníka uvoľní. Obe tieto metódy, Capture Preauth aj Cancel Preauth, potrebujú TransID tej pôvodnej predautorizácie. Dobre, a ešte nám ostala metóda status. Kedy túto použijem? Metóda status je veľmi dôležitá. Umožňuje vášmu systému kedykoľvek aktívne si z Comgate vyžiadať aktuálny stav konkrétnej platby. Pošlete TransID, overíte sa a API vám vráti všetky detaily o platbe vrátane jej aktuálneho stavu. Aké stavy to môžu byť? Tie hlavné sú pending, čaká sa, paid, zaplatená, cancelled, zrušená a authorized, predautorizovaná. Stavy paid a cancelled sú finálne, tie sa už nemenia. A prečo by som to zisťovala aktívne? Nestačia tie push notifikácie, čo Comgate posiela? Push notifikácie sú super, lebo vás informujú hneď. Ale niekedy sa môže stať, že notifikácia nedorazí, alebo ju váš systém nespracuje správne. Preto je dobrá praxa, hlavne predtým, než odošlete tovar alebo sprístupníte službu, vždy si finálny stav platby overiť ešte aj aktívnym zavolaním Status API. Je to taká poistka. V odpovedi môže byť aj dôvod zamietnutia, ak platba neprešla Payment Error Reason. Rozumiem. Takže API pokrýva vlastne celý ten proces platby. Ale v dokumentácii boli aj veci týkajúce sa dát o prevodoch a výpisoch. To je pre koho? Pre účtovníkov? Aj pre nich, ale aj pre backend developera, ktorý potrebuje automatizovať spracovanie. Viete,
Comgate vám neposiela peniaze hneď po každej platbe, kumuluje ich a posiela v pravidelných dávkach, prevodoch. Aha. A API umožňuje tieto prevody spracovať. Metóda Transfer List vám vráti zoznam všetkých prevodov, ktoré Comgate uskutočnil v daný deň. Každý prevod má svoje Transfer ID a s tým Transfer ID čo ďalej? Potom môžete použiť metódu Single Transfer, pošlete jej to Transfer ID a ona vám vráti detailný rozpis celého prevodu v JSON formáte. Tam vidíte celkovú sumu, koľko z toho boli poplatky rozdelené na medzibankové, poplatky kartovej asociácie, poplatok Comgate. A hlavne, ktoré platby tam boli zahrnuté, predpokladám? Presne. Je tam zoznam všetkých Trans-ID platieb, ktoré boli v tom konkrétnom prevode. Plus ich Ref-ID, suma, mena a ďalšie detaily. Takže si viete presne stárovať, ktoré objednávky boli v ten deň vyplatené. To vyzerá veľmi užitočné pre automatické účtovanie a spomínali sa tam aj nejaké CSV a ABO formáty. Áno, to je pre ešte jednoduchšie strojové spracovanie. Metódy ako CSV Single Transfer alebo ABO Single Transfer vám vrátia kompletný výpis pre daný Transfer ID priamo vo formáte CSV alebo ABO. ABO je ten štandardný GPC formát, čo používajú banky. A dá sa tam niečo nastaviť? Áno. Napríklad pri ABO si môžete vybrať, či chcete poplatky rozpísané ku každej platbe, alebo len súhrne, typ www alebo www2. Dá sa zvoliť aj kódovanie znakov. A API môže vrátiť buď obsah súboru zakódovaný v Base 64, alebo priamo súbor na stiahnutie, download true. A dá sa to aj hromadne stiahnuť? Áno, sú tam aj metódy CSV download a ABO download, ktoré vrátia zip archív so všetkými výpismi za daný deň. Dôležité je, že tieto reporty obsahujú len reálne zaplatené a už aj prevedené transakcie, nie tie, čo sú ešte len pending alebo authorized. Fajn. Poďme teraz na tie špecifickejšie funkcie, ktoré môžu developeri chcieť integrovať. Napríklad Apple Pay a Google Pay. Sú dnes veľmi populárne. Ako ich zapnúť cez Comgate? No, dobrá správa je, že základná integrácia je celkom jednoduchá. Tieto metódy sú vlastne súčasťou štandardnej platby kartou. Takže ak máte povolenú platbu kartou, povedzme Card.cz Comgate, tak už máte základ. A ako sa to zobrazí zákazníkovi? Sú 3 hlavné cesty. Prvá, najjednoduchšia. Tlačidlo priamo na bráne Comgate. Nemusíte robiť nič. Ak zákazník príde na bránu zo zariadenia, ktoré podporuje Apple Pay alebo Google Pay, napríklad iPhone, tak sa mu tamto tlačidlo automaticky zobrazí pri výbere karty. To je fajn. A tie ďalšie možnosti? Druhá možnosť. Tlačidlo priamo v košíku e-shopu, ale s presmerovaním. Vy si na stránku košíka pridáte tlačidla Apple Pay a Google Pay, pozor, treba dodržať i v dizajnové pravidlá. Keď ten zákazník klikne, vy zavoláte Create API so špeciálnym kódom metódy, napríklad Apple Pay Redirect. Zákazník je potom presmerovaný na Comgate, kde už len potvrdí platbu biometriou alebo heslom. Takže platba stále prebieha na strane Comgate, len ten prvý krok je v košíku. Presne. A tretia možnosť, tá je technicky najnáročnejšia, tlačidlo v košíku bez presmerovania. Tam sa používa Comgate Checkout SDK, čo je javascriptová knižnica. Platba potom prebehne priamo na vašej stránke, zákazník neodchádza. Ale vyžaduje si to viac práce s implementáciou. A pre Apple Pay treba aj niečo navýšenie, overenie domény? Áno, pri tej SDK integrácii Apple Pay vyžaduje, aby ste overili svoju doménu. Musíte na server nahrať špeciálny validačný súbor. A ten súbor si viete stiahnuť cez API metódu Apple Domain Association, ktorú Comgate poskytuje. Sú tam nejaké obmedzenia pri Apple a Google Pay, na čo si dať pozor? Sú tam nejaké, napríklad cez tieto metódy sa nedajú robiť overovacie platby, teda TS Verification True. A pri iniciačných platbách pre opakované platenie, init triggering True, sa neposkytuje informácia o expirácii karty. Ak by ste ju z nejakého dôvodu potrebovali, môžete pre tú konkrétnu transakciu Apple Pay a Google Pay vypnúť pomocou parametra Enable Apple Pay Google Pay False. A samozrejme nezobrazia sa, ak? Áno, ak zariadenie alebo prehliadač nie sú podporované, alebo ak používateľ nemá v Apple Wallet alebo Google Pay pridanú žiadnu kartu. To je logické. Keď už sme pri tých metódach, Comgate ich má veľa a stále pridáva nové. Ako môže e-shop zistiť, ktoré má vlastne pre svoj účet povolené, aby ich mohol dynamicky zobraziť zákazníkovi? Na to slúži API metóda Methods. Je dostupná v oboch verziách API. Pošlete svoje Merchant ID, autentifikujete sa a API vám vráti zoznam všetkých metód, ktoré máte aktuálne povolené. A dá sa ten zoznam filtrovať? Áno, dá. Môžete filtrovať podľa meny, currency, krajiny, country.
Dokonca aj podľa sumy, price, ak niektoré metódy majú limity. Alebo podľa typu platby, či chcete metódy pre init recurring, verification, pre-auth. A dôležitý je parameter embedded equals true. Ten treba nastaviť na true, ak plánujete bránu zobrazovať v iframe. Prečo? Lebo niektoré platobné metódy, napríklad niektoré bankové prezmerovania, nemôžu v iframe fungovať korektne. Takže tento parameter ich odfiltruje. Výstup z metód z API obsahuje ID metódy, názov, popis aj URL loga, takže si viete pekne dynamicky vyskladať výber metód priamo v košíku. Zaujalo ma aj to, čo bolo v dokumentácii spomenuté o skupinách metód a aritmetike, že sa dá použiť bank all alebo card all a dokonca aj plus a mínus. Áno, to je celkom silná vec. V parametrom metód, keď voláte create alebo aj methods, nemusíte zadávať len konkrétne ID jednej metódy, môžete použiť preddefinované skupiny. Napríklad bank all zahrňa všetky povolené bankové prevody, card all všetky kartové metódy, later all všetky odložené platby a tak ďalej. A tá aritmetika? Tie skupiny môžete kombinovať. Napríklad bank all plus card CSO BCSV by znamenalo chcem všetky banky a k tomu JSBOB kartu. Alebo môžete aj uberať. Bank all bank CZKB PSS2 by znamenalo všetky banky okrem komerčnej banky cez PS2. Umožňuje to veľmi flexibilne nastaviť, čo sa má zákazníkovi zobraziť, bez toho, aby ste museli manuálne zisťovať a vypisovať ID všetkých jednotlivých metód. Keď sme už načrtli tie skupiny, čo všetko tam patrí. Spomínali sme odložené platby, later all, čo napríklad splátky. Áno, dokumentácia spomína aj nákup na splátky, to je skupina loan all. Poskytovatelia sa líšia podľa meny pre české koruny, napríklad Cofidis, Essox, Home Credit, pre eura Tatra banka. Potom je tam platba na tretiny, Partál, opäť s rôznymi partnermi ako Twistov, SkipPay a tá odložená platba Laterall, kde zákazník platí neskôr, ale vy ako obchodník dostanete peniaze hneď. Fajn. A ešte rýchlo ku QR kódom. Brána vie automaticky zobraziť správny QR kód pre bankové aplikácie podľa meny a krajiny platby, český QR štandard, slovenský Pay by Square alebo všeobecný európsky SEPA QR kód. Dobre, prešli sme funkcie, teraz tá veľmi dôležitá časť bezpečnosť. Čo sú tie úplne kľúčové body pre developera, aby bola integrácia bezpečná? Tak základ nad základ je HTTPS pre úplne všetku komunikáciu s Comgate API. Tam nie je o čom. Comgate podporuje len moderné a bezpečné TLS protokoly a šifry. A tá komunikácia server-server, API volania, push notifikácie. Tá je chránená ďalej. Pre API verziu 1.0 je to kombinácia toho tajného hesla, secret a whitelistu IP adres. Teda váš server musí mať IP adresu, ktorá je v Comgate nastavená ako povolená. Pre verziu 2.0 je to HTTP Basic autentifikácia, ktorá v sebe nesie to heslo a takisto IP whitelist. Ten whitelist je asi dosť dôležitý však. Je kritický. Mali by ste tam zadať len konkrétne IP adresy alebo rozsahy adries vašich serverov, ktoré budú z API komunikovať. Určite sa treba vyhnúť nastaveniu 0000, čo by povolilo prístup odkiaľkoľvek zo sveta. To je veľké bezpečnostné riziko. A Comgate tiež zverejňuje svoje IP adresy? Áno, aby ste si ich mohli povoliť vo svojom firewalle pre príjmanie tých push notifikácií zo strany Comgate. Veľa sa vždy hovorí o PCI DSS certifikácii. Je to strašiak pre mnohé e-shopy. Ako Comgate pomáha v tejto oblasti? Toto je naozaj veľká výhoda, pretože Comgate ako platobná brána má tú najvyššiu úroveň certifikácie PCI DSS a pri tej bežnej integrácii, či už je to presmerovanie alebo zobrazenie wireframeu, váš e-shop vôbec neprichádza do styku s citlivými údajmi platobnej karty, ako je celé číslo karty, dátum expirácie alebo CVC kód. Takže vy ako obchodník nemusíte sami prechádzať tou zložitou a drahou PCI DSS certifikáciou. Tú zodpovednosť za bezpečné spracovanie kartových dát nesie Comgate. Samozrejme stále zodpovedáte za iné veci, napríklad za bezpečnosť vášho webu ako takého, za dáta o objednávkach, alebo ak máte fyzické terminály, tak za papierové potvrdenky. Ale to najväčšie bremeno spracovania online kariet je preč. to je naozaj významné zjednodušenie. Ešte sa tam spomínala Content Security Police. CSP, môže to developerom skomplikovať život? Môže, ak na to zabudnú. Ak váš web používa CSP hlavičku, čo je inak dobrá vec pro bezpečnosť, a chcete bránu Comgate zobraziť v iframe, či už vloženom alebo vyskakujúcom, musíte do CSP pravidiel pridať direktívu framesource hviezdička. Prečo hviezdička? Nestačia domény Comgate? Nestačia,
lebo v tom iframe sa počas platobného procesu môžu načítať aj stránky tretích strán, napríklad overovacia stránka 3D Secure vašej banky alebo stránky niektorých špecifických poskytovateľov platobných metód. Takže musíte povoliť načítanie rámcov z akéhokoľvek zdroja. Dobre, poďme k tej praktickej integrácie. Ako dostať Comgate do mobilnej aplikácie? Aké sú možnosti? Dokumentácia popisuje hlavne dva prístupy. Prvý je použiť WebView komponentu. To je vlastne taký malý prehliadač priamo vnútri vašej aplikácie. V iOS sa to volá VK WebView. Ako to funguje? Vaša aplikácia si najprv od vášho backend servera vyhľadá URL adresu platobnej brány. Backend na pozadí zavolá Create API a vráti aplikácii tú URL. Aplikácia potom túto URL načíta a zobrazí vo WebView. Používateľ uskutoční platbu priamo v tom WebView okne. A ako aplikácia zistí, že platba skončila? No, backend server dostane push notifikáciu od Comgate, overí si stav cez Status API a potom dá vedieť mobilnej aplikácii napríklad cez WebSocket alebo nejaký iný mechanizmus. Aplikácia môže tiež sledovať, či sa URL vo WebView zmenila na tú finálnu návratovú adresu, alebo môže reagovať na špeciálnu javascriptovú správu, post message, ktorú brána posiela tesne pred koncom platby. Ale vždy platí ten finálny, autoritatívny stav platby si treba overiť na backende cez API. Jasné. A ten druhý prístup pre mobilné appky? Druhý prístup je otvorenie tej platobnej URL v predvolenom webovom prehliadači zariadenia. Na Androide sa na to použije Intent, na iOS URL Schemes alebo Universal Links. Aká je tam výhoda? Hlavne tá, že nemusíte implementovať a riešiť WebView. Použije sa natívny prehliadač, na ktorý je používateľ zvyknutý. Nevýhoda je, že vaša aplikácia pritom stratí fokus, používateľ prejde do prehliadača, po dokončení platby ho potom špeciálna návratová URL, ktorú ste zadali pri Create, presmeruje späť do vašej aplikácie. Rozumiem. A pre klasické webové stránky, aké sú možnosti zobrazenia tej brány? Tam sú v podstate 4 hlavné spôsoby. Prvé, redirect. To je tá klasika. Kliknem na zaplatiť, presmeruje ma to na stránku Comgate, zaplatím, presmeruje ma to späť. Najjednoduchšie na implementáciu. 2. Inline, vnorené okno, brána sa zobrazí priamo v obsahu vašej stránky, typicky v košíku, pomocou iframe. Používateľ vizuálne neopúšťa váš web. 3. Inline vyskakovacie okno. Podobné ako inline, ale brána sa zobrazí v iframe v modálnom vyskakovacom okne nad obsahom vašej stránky. 4. Checkout SDK. To je tá najviac integrovaná možnosť, ktorú sme spomínali pri Apple Pay a Google Pay. Platba prebehne priamo na vašej stránke bez viditeľného presmerovania alebo iframe a s bránou. Dobre, a ako môže e-shop vyriešiť ten samotný výber platobnej metódy pre zákazníka na webe? Zase sú tu hlavne 3 cesty, od najjednoduchšej po najflexibilnejšiu. 1. Všetko na bráne. Najľahšia cesta. V Create API pošlete metód-all. Zákazník si vyberie metódu až na stránke Comgate. Vy sa o výber nestaráte. 2. Výber typu v e-shope, detail na bráne. Vy v košíku ponúknete len základné kategórie platba kartou, bankový prevod, odložená platba. Podľa toho, čo zákazník vyberie, pošlete do Create API kód skupiny, napríklad BankAll. Až na bráne si potom zákazník vyberie konkrétnu banku. 3. Kompletný výber v e-shope. Toto je najprepracovanejšia možnosť. Najprv si cez Methods API načítate všetky dostupné metódy. Zobrazíte ich zákazníkovi v košíku aj s logami. A keď si vyberie, pošlete do Create API presné IDT konkrétnej metódy. Máte najväčšiu kontrolu nad vzhľadom a procesom, ale vyžaduje si to najviac práce a aj údržbu, keď pribudnú nové metódy. Požiadavky na e-shop, aby mohol Comgate používať v ostrej prevádzke? Áno, sú tam nejaké formálne náležitosti. E-shop musí mať jasne uvedené údaje o prevádzkovateľovi, kontaktné informácie, musí mať popis produktov a cien, obchodné podmienky, reklamačné podmienky, informácie o spracovaní osobných údajov GDPR a celý web, nielen platobná časť, musí bežať na HTTPS. A nejaké loga? Áno, je povinnosť umiestniť logá kartových spoločností Visa a Mastercard do petičky webu. Comgate tiež odporúča umiestniť aj ich logo a krátku informáciu o tom, že oni sú poskytovateľom platobnej brány. Balík s logami dávajú k dispozícii. Ešte k tým pravidlám a poplatkom. Sú tam nejaké obmedzenia, na ktoré by si mal developer dať pozor, alebo ich komunikovať obchodníkovi? Určite. 2 dôležité veci. Prvá. Pre platby kartou sa nesmie vyžadovať žiadna minimálna suma platby. Druhá. Je zakázané účtovať zákazníkovi akýkoľvek príplatok, tzv. Surcharging, za to, že platí bežnou spotrebiteľskou kartou Visa alebo Mastercard, vydanou v rámci Európskej únie.
A čo firemné karty alebo karty mimo EÚ? Tam je teoreticky prenesenie poplatku surcharge možné, ale len ak to Comgate explicitne povolí pre daného obchodníka. Štandardne to povolené nie je. Ešte krátko k Slovensku. Bola tu diskusia o novej dani z finančných transakcií. Týka sa to platieb cez Comgate. Podľa aktuálnej interpretácie zákona zo strany Comgate by sa táto daň na platobné operácie cez ich bránu vzťahovať nemala. Je tam nejaká výnimka pre operácie medzi poskytovateľmi služieb. Ale dodávajú, že situáciu sledujú. Dobre. A úplne posledná praktická vec. Ak developer rieši nejaký problém s platbami, kde si môže overiť, či nie je nejaký výpadok na strane Comgate alebo ich partnerov? Comgate má na to verejnú status stránku. Odkaz je v dokumentácii. Tam zverejňujú aktuálny stav všetkých svojich systémov, ale aj systémov partnerských bank a spracovateľov kariet. Sú tam aj informácie o plánovaných odstávkach a história minulých incidentov. To je naozaj veľmi užitočné pri hľadaní príčiny problému. Výborne. Ďakujem pekne za tento naozaj podrobný prehľad. Takže ak by sme to mali zhrnúť pre našich poslucháčov z radou programátorov a developerov, Comgate ponúka pomerne flexibilné API. Máme tu staršiu verziu 1.0 cez Post aj modernejšiu 2.0 REST API s JSONom. Pokrýva to celý životný cyklus platby, vytvorenie stavu, storno, refundáciu, opakované platby predautorizácie. A veľkým plusom je to výrazné zjednodušenie ohľadom PCI DSS. Presne tak. Z toho technického hľadiska je naozaj kľúčové správne pracovať s tým Trans-ID, používať vždy HTTPS, dobre nastaviť autentifikáciu a IP whitelist, pamätať na tú CSP hlavičku, a ak používate iframe, a myslím, že je dobré využiť aj tie API metódy na získavanie stavov a hlavne tých detailných reportov o prevodoch. To môže výrazne pomôcť pri automatizácii backend procesov. A ako sme videli, aj možnosti integrácie do mobilných aplikácií či rôzne spôsoby zobrazenia na webe sú celkom dobre pokryté. Dnešný pohľad do dokumentácie Comgate API snáď poskytol naozaj cenné informácie a odrazový mostík pre každého, kto túto bránu integruje. A na záver by som možno pridala ešte takú myšlienku na zamyslenie. Tie API metódy pre reporty, ako Single Transfer alebo tie CSV a ABO výpisy, poskytujú naozaj veľmi detailné dáta. Nie len o sumách, ale aj o poplatkoch rozdelených na rôzne zložky, o použitých metódach, o referenciách. Okrem toho zjavného využitia pre účtovníctvo a párovanie platieb, ako inak by sa tieto granulárne dáta dali využiť? Zaujímavá otázka. Nemohli by napríklad pomôcť odhaliť nejaké trendy v správaní zákazníkov? Povedzme, aké metódy preferujú ľudia z rôznych regiónov, alebo či sa mení podiel rôznych typov poplatkov. Možno by sa dali použiť na optimalizáciu ponuky metód alebo dokonca na lepšiu detekciu nejakých podvodných vzorcov, než len sledovaním jednotlivých platieb. Čo myslíte? To už necháme na zváženie. Ďakujeme veľmi pekne, že ste sa dnes s nami ponorili do technických detailov Comgate API.